Igor Tymko a Zoli Salaj, chalani z kapely No Name. Čaute. Tak, kompletná skupina tu nie je dnes, ale to nevadí. Ako sme už hovorili, prišlo iba No. No, Name to nie. To sme počuli v štúdiu a bolo to vtipné podľa mňa. Nové DVDčko, No Name Tour 2011, do roka a do dňa, splnili ste sľub. Bolo to Steel Arene v Košiciach, minuloročný koncert a vy ste ho vydali skutočne takmer do roka a do dňa. Podarilo sa to, boli tam isté veci v rámci televízie, vysielacie práva a tento, toto DVDčko, respektíve 70-minútový skrátený záznam z neho, mala telka k dispozícii, čiže dostal taký prívlastok prominentný alebo prémiový, lebo mal to peknú sledovanosť a teda vysielali to priamo na Silvestra a v nejaký 1. maj také pekné sviatky, tak sme boli poctení, že matička Slovenská televízia si nás všimla a tak ďalej. No a trvalo to preto, že jednak vysielacie práva, jednak my sme museli dať dokopy celý materiál, nezostrihaný, čiže toto DVDčko je v dĺžke 104 minút. 104 minút, takže to autentické. To bol na turné, boli sme v 5 miestach, Praha, Brno, Ostrava, Bratislava a skončíme v Košiciach. A je to naše prvé DVDčko. Sám si dám otázky, sám si odpoviem, tak sa využia mediálny čas. Ja sa teda spýtam, rozumieš, je to také ďalšie tvoje dieťa, hudobné dieťa, aké je to držať ho v rukách? Počúvaj, Kateňa, ty máš také náražky, že ďalšie dieťa naše môže byť naše spoločné a potom ho budeme spolu nosiť do škôlky, do Igor, školy, ale to by bolo aké krásne, že my dvaja naspievame duet? Ty už určite niečo máš v hlave, však daj zaspievaj, že čo by si tak chcel si so mnou dať, aké to dieťa. Pozri, aký má britký jazyk jedna. Čokoľvek, s tebou čokoľvek. Dobre, no tak ja nad tým porozmýšľam, Ďuri nám napíše nejaký text a my si zaspievame duet. Ja už ho píšem. Ty už ho píšeš, dobre. No, začína sa slovom mám dietu. Máš dietu. Čo okrem DVDčka? Máme kompiláciu, kde je 32 love songs, to je nápad nášho vydavateľa, čiže vyslovene niečo na Mikuláša, niečo na Vianoce, normálne, pragmatici, na vianočný trh, krásne, dva darčeky, choďte do toho. Inak ľudia. No Name a love songs, tak to sú šupičky. Áno, ja som si všimol, že šupa sem, šupa tam, to máte nejaký takýto slogan? To máme na každého hostia špeciálne výrazy. A teda... Tak by sme ešte dobre obstali, keď sme šupa. Šupa si predstaviť, ako vláte... Keď to bola Celeste Buckingham, tak sme mali láska. Ako, takisto, ako v pohode. Tak sme mohli vydať kompiláciu Šupa Songs 32. Šupa škoda, songs. Škoda, že ste prišli neskoro.